Matka ma porodila v roku 8-9 za Husáka, presne vtedy ako starý režim začal chátrať. Otec začal s kapelami cestovať a hrávať a nosí také platne, že ma to doteraz nakopáva. MJ a Quincy, pre pana Jána, viem, doteraz je na tom hifi roztrhaná membrána a miesto kníh ma zvykol jazz večer uspávať. Áno, presne takto sa tá hudba vychutnáva. 9-7 to už navštevujem prvý stupeň, rap na kazetách naplno, nech mi to uši rozdrbe. Cez magnetofón prehrávame hity, buď v kľude. Dnes si to môžeš pošerovať cez ten Wi-Fi router. Hudba a rímy, chcem sa posúvať z miesta, zatiaľ čo sa všetci vonku naháňali na prelieskách. NS ako vzor, tá kapela sa nedá prešťať. Rok 04, slova na papier, s tým sa nedá prestať. A tak sadáme do autobusu, máme zraz vystupovať v DK Lúky po prvý raz. Vtedy z mojich očí nevyčítaš strach, preto mením vypísané tuhy z pera doteraz, ver mi. A stále ma to ťaha jak na viak a preto sa to nedá len tak zavesiť na vešiak, ha? Mám podpísaný dekret s hudbou a viem, že není mi to vôbec ľúbo. A naozaj vám to za to stálo, svetu nebyť vždy otočený tvárou, byť zamknutý výspe na zámok, robiť rap pre ľudí za tak málo. A naozaj vám to za to stálo, svetu nebyť vždy otočený tvárou a na úkor vynechávať spánok. A moja odpoveď je po tých rokoch stále, že áno. Z tej éry pocit, ktorý mám tu do dneska, vždy trochu stranou, taký malý Forrest Gump. V škole protestant, čo čumel do hviezd, áno, vedel sa roztrieskať na pomocných kolieskách. Išiel som chaos 9-6, planéta opíc. Vidím sa, ako ťahám tatkový vinily z políc. Spolužiaci krmia Tamagotchi, hrajú pogy, Tupac a Snoop Doggy. Skús dobiť to kúzlo doby. S bratom izba predelená na dva svety, iba rap a rock'n'roll, žiadne tie nové smeti. Kúpil som gramofóny, doložil mamke cash. Chcel som byť veľký DJ ako Grandmaster Flash. A kým dávali ste bonga, večer v škôlkach, malého Tonka bavili rímy a slovka. Tam vonkám sme furt chodili vo svorkách, sluchatka stále na ušiach a dokola podklad. Prvé akcie na stĺpi, tam lepím pamflety, repovať ako Jay, byť bohatý jak Puff Daddy. Ready, mám plán, na podiu sám bledý, u bab mať kredit, byť ako pán štvrte vtedy. Zlatý moment po výstupku v dáve hluku, lirik hra pod zemi mi podáva prvý ruku. Zo zadnej lavice ten chalan si plní malý sen, stálo mi to za to, dnes nelutujem ani cent. A naozaj vám to za to stálo, svetu nebyť vždy otočený tvárou, byť zamknutý výspe na zámok, robiť rap pre ľudí za tak málo. A naozaj vám to za to stálo, svetu nebyť vždy otočený tvárou a na úkor vynechávať spánok. A moja odpoveď je po tých rokoch stále, že áno.